Poznám dva typy ľudí. Prví sú tí, ktorí mi pridali problémy práve vtedy, keď som prechádzal najhorším obdobím. Vedeli, že mám ťažkosti a aj tak mi to ešte zhoršovali. Takí ľudia sa objavia vždy, keď je najhoršie a ťažia z tvojej slabosti. Ale potom sú tu tí druhí. Tí, ktorí moje problémy síce nevyriešili, ale zostali pri mne. Boli mojou oporou, aj keď nemali riešenie. Ich prítomnosť a podpora pre mňa znamenali všetko. Stáli pri mne, keď som ich najviac potreboval. A to je viac než dosť. Skutoční priatelia nie sú tí, ktorí sú s tebou len v dobrých časoch, ale tí, ktorí s tebou zostanú aj v tých najhorších. Nie je to o tom, či dokážu vyriešiť tvoje problémy, ale o tom, že ťa podržia, keď to najviac potrebuješ. V živote stretneš veľa ľudí, ale len niektorí z nich budú stáť pri tebe v ťažkých časoch. Tí sú tí skutoční. Tí, ktorí ťa neopustia, keď si na dne. Nechaj ísť tých, ktorí ťa len stiahnu dole. Sústreď sa na tých, ktorí ti dávajú silu a podporu. Pamätaj, kto bol s tebou, keď si to najviac potreboval. Tí ľudia sú tvoj poklad.